Je to ďalší diel série Galaxy Quadrocity Team. Som na planete Zombie 9, level číslo 16. Cieľ je tu. Najskôr prepnem páčku, čiže presuniem sa smerom doľava, prepnem páku, tým zmizne tento laser, oslovím postavu menom Fialový robot, ten pôjde dopredu o 3, prepne páku, čím umožní tomuto robotovi, sivému robotovi, alebo šedému, aby išiel dole o 3 a prepol páku. Keď prepne tú páku, zmizne tento laser, takže teraz hlavný hrdina môže ísť smerom doprava o 3. Teleportne sa sem a do cieľa mu zostávajú dve políčka. Vyskúšame si to. Zatiaľ ide všetko podľa plánu. Teleport a cieľ. Nový hrdina. Použij maximálne 14 blokov. Cieľ je celkom blízko. Len treba urobiť to, že zmizne laser. Kto sa dostane k červenej páke? Tento ružový robot. Lenže jemu musí najskôr otvoriť cestu žltý robot. Nie žltý robot, ale robot, ktorý otvára žltú cestu. Ktorý žltú páku otvorí. Tu máme zelené. To neviem, či nejakú využijem. Koľko blokov môžem použiť? 14. Takže čím začneme? Žiadny robot vlastne nie je voľný, okrem tohoto modrého. Ten sa môže teleportnúť a prepnúť túto páku. No a čo tým získame? Aha, sú dva. Takže keď to prepnem dvakrát, prepne toto. To musíme vyskúšať, takže najskôr oslov postavu modrý robot. Ten pôjde smerom doprava, teleportne sa. Potom pôjde smerom doľava, nahor o 2. Prepnem páku. A pozrieme sa, čo sa stane. Obidva lasery zmizli, takže to je lepšie, ako som čakal. Teraz môžeme pomôcť tomuto robotovi, aby mohol ísť v červenej páke, takže oslovíme oranžového robota, ten pôjde dopredu o 4. Prepne páku. Oslovíme fialového robota. Ten pôjde nadol o 3. Prepne páku. No a
Môže ísť na žena do cieľa. Oslovíme spajka. Dopredu o 2. Počet blokov pasuje, tak by to mohlo byť aj dobre. Skúška. Aký som mal posledný príkaz? O 2, tak až o 3. Nepochopiteľná chyba, úplne na konci. Level číslo 18, maximálne 15 blokov. Cieľ je tu. Teleportom sa môžeme dostať sem. Potrebujeme vypnúť laser, ktorý má červené koncovky. No, ja ako Spike to osobne nemôžem vypnúť, takže nám bude musieť pomôcť nejaký robot, ktorý sa dostane k tejto páčke. A sa môže teleportnúť tento ružový alebo fialový. Ten sa tam dostane, prepne zelenú páčku. Tým umožní tomuto robotovi, aby mu to otvoril. Dobre, takže čím začneme? Začneme týmto robotom. Takže oslov postavu fialový robot. Choď doľava o 2 polička. Sme tu, choď doprava o 2 polička. Prepni páku. Páka je prepnutá. Teraz potrebujeme pomoc tohto robota, ktorému sme otvorili tento laser. Oranžový robot. Oranžový robot, ten prejde 1, 2, 3 smerom doprava. Teleportne sa sem a pôjde dopredu o 3. Dopredu, čiže nahor. A tam prepne tú páku. Takže tento fialový robot môže ísť prepnúť červenú páku. Takže musím ho osloviť. Oslov postavu fialový robot. Nahor o 3. 1, 2, 3. Prepni páku. No už môžeme ísť so spajkom do cieľa. Máme ešte 3 bloky. Vidíme, či to vyjde. Nahor o 3. Teleportom sa dostávam sem. A raz, dva, tri. Malo by to presne vyjsť. Skúška. Otvorili sme cestu pre oranžového robota. On na oplátku otvorí cestu pre nás. Pomohli sme Spajkovi. A Spajk je v cieli. Čaká nás 19. level, maximálne 15 blokov. Sme kde? Tu, cieľ je tu. Musíme prejsť
cez tento žltý laser teleportnúť sa. Môžeme pomôcť niekomu, kto potrebuje otvoriť zelený. To pomôžeme tomuto. Takže otvoríme mu zelený. On otvorí modrý. Tak s ktorým začneme? Začneme so Spikeom. Takže Spike nech ide dopredu o 2. Alebo začneme týmto. A Spike. Spike. Otoč sa hore a choď dopredu o 2. Prepni páku. Zelené je otvorené, čiže toto. Teraz ideme s týmto modrým. Oslov postavu modrý robot. Choď dopredu o 1. Prepni páku. Zelené už je otvorené, ešte potrebujeme otvoriť červené. No a červené. Prečo potrebujeme otvoriť červené? Aby mohol potom ten robot otvoriť žltú. Takže oslovíme teraz oranžového robota, ktorý už by mal mať voľnú cestu až k červenej páke. Ktorú prepne. A teraz zmizne tento laser, takže modrý robot, ktorý je tu, môže ísť dopredu o 4. Takže modrý robot. On dopredu o 4. A prepni páku. Takže na rade je Spike, ktorý je tu. 1, 2, 3, 4 do teleportu. Smerom doprava o 4. Teleport nás dostane sem a ešte 3. Ideme to vyskúšať, či nenastala nejaká chyba. Takže vypli sme prvý laser, červený laser, laser s červenými koncovkami. Cesta by mala byť otvorená. Toto by mal byť posledný normálny level, nielen na tejto planete, ale momentálne aj v celej hre. Takže kde máme cieľ? Tu. Zelený, žltý to stráži laser. Ja dokážem vypnúť iba červený. Tým vypnem tento laser červený. Tým môže ísť tento fialový robot sem. A vypne žltý. Vypne žltý. A kde ešte vypínač pre zelený? Tu na vrchu. Môžem s tým Spikeom a hneď prepnúť obi dva naraz, aby sme uvoľnili aj tohto robota. Takže otoč sa smerom doprava, dopredu o 2, sme tu. Prepneme páku, otočíme sa nahor, dopredu o 3. Prepneme páku. Tieto dve páky sú prepnuté. Teraz ktorého robota dáme modrého, to by malo byť jedno. Oslov modrého robota, ten už môže ísť do teleportu.
3 je tu, doprava o 3. Prepni páku. Zadná páka je prepnutá. Ešte nosíme túto žltú. Takže to by mal urobiť tento fialový. Ten pôjde nadol o 3. Tým sa teleportne sem, pôjde doľava o 2 a prepne žltú páku. Takže cesta by mala byť voľná. Niečo tu bude zle, lebo som to stihol na iba na 15 blokov, 2, 4, 6. Uvidíme, aká tu bude zrada. 2, 4, 6. Uvidíme. Hneď na začiatku som dal chybu. Okoľko som to dal posunúť iba o 2. Takže 3. Zatiaľ to je tak, ako má byť. Ja aj ešte tu som si nevšimol, že je červený. No, takže tento fialový robot, keď prepne páku, ešte pôjde ďalej smerom doľava o 2 a prepne aj červenú páku. 17 blokov, 17, teraz je to až dobre. Takže otvárame prvého robota, druhého robota. Tento robot nám vypne lejs so zelenou koncovkou. Tento nám vypne dokonca dva žltý a červený. A už môžeme ísť. Level prejdený. Mala byť prejdená celá planéta okrem bonusových levelov. Ha ha ha!
Mm.